V stredu zavítal do Žarnovice kúzelník Wolf až do Spiskej Novej Vsi a parádne rozkokošil deti. V Žarnovici je výborné publikum, ja som sa super zabavil, myslím, že ľudia tiež. Odozva bola dobrá a som veľmi rád, že si ľudia našli čas pre svoje deti, pre rodinu a preto, aby boli kreatívni a nesedeli len pred televízorom. Wolfové vystúpenie v kultúrnom dome krátilo deťom chvíle čakania na výsledky súťaže o najkrajšiu tekvicu. Konal sa ďalší v poradí už 8. ročník tejto súťaže. Oproti minulým ročníkom bola zmena v tom, že sme sa teda rozhodli spraviť tento 8. ročník tu v kultúrnom dome, nakoľko počasie nám opäť neprijalo. Vonku je sichravo, prší, takže sme boli tu pekne v teplúčku v suchu. Mali sme tentokrát 21 súťažiacich, tekvice boli úplne krásne, úžasné, bola veľmi ťažká úloha pre porotu. Porota tento rok bola len trojčlenná. Viceprimátorka s primátorom sa ospravedlnili, ale deti o ich ceny neprišli. Samozrejme, aj tento rok sa udeľovali ceny oddelenia kultúry, mládeže a športu, cena Mestského mládežníckeho parlamentu či cena za najväčšiu tekvicu. Ak by sa vám zdalo, že toto je vyslovene detská súťaž, mýlite sa. Práve naopak, väčšinu tekvíc vyrezávali za svoje deti rodičia a deti len asistovali. A dokonca sa do súťaže zapojili aj dôchodcovia. Pani Mošková nie po prvý raz a dnes aj skončila na stupňoch víťazov. No, lebo sa mi urodila taká tekvička zvláštna, ktorá sa volá Kobra, ale spravila som s nej páva. Mala som 10 pávých pierok, no tak som ich použila a už som doplnila čo z prírody, nič akože umelé. Alebo škobeme sliepku susedovú, alebo tak a už kde čo zoženiem, to už ma poznajú a už mi tak doložia makovice, kto pestuje mák a tak. Na stupienok s číslom 2 sa tento rok postavil Robko Šarkézy so svojím pirátom a jednoznačne najkrajšou tekvicou sa stala Veverička z doby ľadovej od Veroniky Medveďovej. Ja som vybral obraz, môj prst mi vybral. A potom to kto robil, tú tekvičku? Moja babka. Pozerali sme vlastne rozprávku do Baladova, tak tam sme prišli na ten námet, aby sme spravili Veveričku z doby ľadovej. Tekvicu máme z obchodu. Svoje sme minuli. Aj keď helovínsky sviatok koncom oktobra nie je v týchto zemepisných šírkach tradičný, tradičnou sa ale stala v Žarnovici práve táto súťaž. Veď napokon odjak živa sa Žarnovičanom hovorí tekvičiari.